Patrite k tým, ktorí majú doma množstvo prečítaných kníh a neviete kam s nimi. Samozpráva v Partizánskom prišla so šikovným riešením. Stačí ich priniesť do obnovených priestorov domu služieb Alfa na druhom poschodí. Tie sa uvoľnili po odchode občianského združenia Edukácia a internet. V nich sa od útorka 9. novembra obnovil projekt Kniha pre teba. Projekt Kniha pre teba sme spúšťali pred niekoľkými rokmi. Bol to projekt Mesta, Informačného centra mladých a organizácie Edukácia a internet. No a tým, že tieto organizácie skončili, tak skončili tieto priestory v Dome služieb Alfa, ktoré sa teda využívali na tento projekt. A ja teda aj z toho titulu, že prebehla diskusia na sociálnej sieti, som povedal, že tento projekt nemôže skončiť. Správu nad ním prevzala Mestská umelecká agentúra. O chod projektu sa stará dobrovoľník Miláš Škvarenina ako vták potrebuje krídla k lietaniu, tak človek potrebuje knihu k svojmu teda životu. No a mnoho no ľudí knihy teraz, teda keď triedi knižnice alebo čo vyhadzuje, tak preto sme sa rozhodli, že, že tento projekt, teda, ktorý podporil pán primátor, budeme teda robiť, no aby tie knihy našli nové up uplatnenie. Ak si chcete nejakú knihu naopak vybrať, výpožičnej doby sa váť nemusíte. Nie je totiž stanovený limit, kedy titul treba priniesť naspäť. Projekt od ľudí taktiež neberie ani žiadne poplatky. Ako to bude postupne prichádzať, budem to triediť. Knihy uklade teda podľa tých sekcií jednotlivých, ako romány a, a tak ďalej. Plus navyše chceme ako keby upgradeovať alebo zaktualizovať uh, projekt aj čitajúce kupalisko, aj čitajúca nemocnica, aj knižné budky, ktoré máme v meste a práve na jar budúceho roka tie knihy, ktoré sem prídu a posledníme uh, tie knižné tituly alebo tie knižky v tých segmentoch nemocnici na kúpalisku, ale samozrejme aj v tých knižných budkách, ktoré sú na detských hryskách. Knihy môžete doniesť alebo si prísť nejaké vybrať vždy v útorok a štvrtok od 14. do 16. hodiny.